tomto videu vám vysvetlíme, ako môžu kupujúci a predávajúci rokovať o dohode na konci aukcie. Na konci aukcie možno najvyššiu ponuku nájsť v časti vozidla Čaká sa na priradenie. Predajca má teraz 24 hodín na výber z 3 možností. Pre prijatie ponuky vyberte možnosť priradiť. Pre odmietnutie ponuky vyberte možnosť skončiť. Pre zaslanie protiponuky vyberte možnosť vyjednávať. Pre rokovanie zadajte protiponuku a pošlite ju kupujúcemu. Ak predávajúci pošle protiponuku, hodiny sa vynulujú na 24 hodín. Do týchto 24 hodín musia kupujúci a predávajúci dospieť k dohode. Po uplynutí času predajca dostane poslednú šancu prijať predchádzajúcu ponuku. Potom, čo kupujúci dostane protiponuku v časti Moje ponuky, bude mať 2 možnosti. Môže buď prijať ponuku a vozidlo mu bude následne predané, alebo môže vyjednávať. Ak chcete vyjednávať, ďalšie okno vám poskytne 3 ďalšie možnosti. Poslať protiponuku predávajúcemu, držať sa svojej pôvodnej ponuky, v tomto prípade bude predávajúci môcť ponuku prijať alebo odmietnúť. Skončenie rokovania. Auto sa vám nepredá. Predávajúci môže dať auto do novej aukcie. Ak chcete navrhnúť protiponuku, zadajte svoju ponuku a kliknite na Odoslať protiponuku. Ak chce predávajúci rokovať o protiponuke kupujúceho, jednoducho vyberie možnosť vyjednávať a zadá požadovanú sumu. Potom klikne na Poslať protiponuku. Kupujúci sa teraz môže rozhodnúť prijať ponuku alebo ďalej vyjednávať. Ak kupujúci akceptuje ponuku, auto bude jeho. Predajca teraz uvidí auto pod vozidlami s nadpisom Predané. Kupujúci vyhral auto a teraz bude môcť dokončiť svoju objednávku.